Volám sa Adam Žák a pracujem ako prevádzkar reštaurácie Towers Prime Steakhouse. Okrem toho, že si vozíme mäso z Ameriky, z Uruguaya, tzv. Bad Age, ktoré príde vlastne mokré, zabalené, zo slovenského mäsa, ktoré používame na tú metódu dry agingu, spolupracujeme so slovenskou farmou Pavlice. Skúšame, čo s čím vieme skombinovať, aby to nie len, že chutilo zákazníkom, ale aby sme ich nesklamali, keďže naozaj už tá história tej reštaurácie tu je dlhodobá. Chceme, aby to stále korešpondovalo s nastavenými hodnotami. Tak určite je to ten mobilný čašník. Funguje naozaj tak, že ešte aj to, že využívame to vlastne naplno aj s terminálmi, nemusíme mať žiadne dve zariadenia. To tiež keď porovnám predtým, máte veľký rajón, máte 4 čašníkov, obsluhujúci personál, ktorý proste má papieriky v ruke a čakajú pri jednej kase, kedy si to môžu nahodiť. Takže toto dneska urýchlilo nám tú prácu. Takisto, čo sa týka toho skladového hospodárstva, proste robotu, ktorú predtým som tu robil 2 hodiny, teraz mám za 10 minút hotovú, takže to je tiež veľmi uľahčenie určite.